chcete 50 naľavo a pravý je výsledný 26. No, v živote sa stávajú rôzne veci, rôzne situácie a teraz nastala tá správna. Ani sa udiala taká krásna vec. Životom ľudia, niekedy dvaja osamelí ľudia. Pozor, sa šihanice! A stane sa to, čo nikto z nich nečakal, že preskočí nejaká tá iskra. Posúvaj, hejo! Ešte nič? Neviem, čo hovorí. Vyzerá to naozaj, že sa fakt niečo ohnivé bude diať. Tak už to necháme v ich rukách. Čo je? Ahoj posledník, po tých krásnych 3 rokoch a dnešný deň našeho výročia by som ťa chcel požiadať o ruku. Bobby. Tu mi ho daj. Moje. Ďakujem. Ty si krdlo. Chceš niečo povedať? Ďakujem všetkým, čo ste mi dnes pomohli, ktorí ste to dávali do poriadku. Trvalo to zhruba 2 týždne. Veľká vďaka všetkým. A spoločné objatie. Veľké spoločné objatie. Daj si šampus. No, ďakujem. Jo, to si ma prekvapil, mať. Daj nám ešte spoločne. Počkaj, aj no. A ručičku Počkaj daj. takto. Počkaj, mám taký tak. Takú pusinku. A naozaj veľmi krásne gesto a to ste mali vidieť, keď ste sledovali, teda vy ste všetko sledovali, čo sa dialo na tej dráhe. Ale keď ste sa tak pozreli po okolí, koľko párikov teraz sa tak chytilo za ruky a objalo sa. Čo si upustil?